Skladbu od Františka Bodora ako autora hudby a od textára Ruda Rusiňáka Kam sa náhlíme dnes spieva Lenka Berkešová. Dajme si všetci Bohu, na chvíľu zastavme sa, vychutnávajme ticho úžasnú vôňu lesa. Dajme si všetci Bohu, vyložme nohy na stôl. Nemusíme sa snažiť, vždy iba o víťazstvo. Ako ozaj celkom krátky chvíľ sa veľmi často deň mnohým ľuďom zdá. Čas ale nejde zastaviť a ubehané postavy tak robia, čo sa dá. Kam sa každý deň tak náhlibe, to sama naozaj vôbec netuším. Keď slnko svieti dnes a zajtra bude tiež, nik sa báť nemusí. Dajme si všetci Bohu, na chvíľu zastavme sa, vychutnávajme ticho úžasnú vôňu lesa. Dajme si všetci Bohu, vyložme nohy na stôl. Nemusíme sa snažiť, vždy iba o víťazstvo. Všetci Bohu, na chvíľu zastavme sa, vychutnávajme ticho úžasnú vôňu lesa. Dajme si všetci Bohu, vyložme nohy na stôl. Nemusíme sa snažiť, vždy iba o víťazstvo. Kam sa náhlime, to sama naozaj vôbec netuším. Nechať veci voľne plynúť, láska si pýta viac minút, po inom netúži. Kam sa každý deň tak náhline, to sa naozaj vôbec netuším. Nechať veci voľne plynúť, láska si pýta viac minút, po inom netúžim. Dajme si všetci Bohu, na chvíľu zastavme sa, vychutnávajme ticho úžasnú vôňu lesa. Dnes by si zostavil nejaký? No, my sme museli zostavať rebríčok, lebo na základe toho vlastne vzniklo to koncové poradie, ten, dá sa povedať, priemer pohľadov všetkých porodcov, ktorí dnes rozhodovali. Kto sa stáva víťazom ceny za text? Rudolf Rusiňák. No Juraj má absolútny prehľad, prišiel mi pošepkať, že víťazný textár je v publiku. Rudo, blahoželáme. Tak, a ideme na to. Takže druhé miesto získala Lenka Berkešová. Takže veľký potlesk. Pozeráme sa na seba, ten pocit pre nás toľko znamená. Nikto nesmie odísť bez najlepšej piesne.